Pani Veronika Dubovcová je zástupkyňa spoločnosti Gardeon. Dobrý deň vám prajem. Dobrý deň. Gardeon nie je prvýkrát v novom bývaní, a tak teda vieme, že vyrábate pekne montované garáže, prístrežky a všetko, čo k tomu patrí. Áno, presne tak. Vyrábame okrem toho aj záhradné domčeky, ale tentokrát sme sa prišli pozrieť na garáž. Je sezóna garáží, je čas na objednávanie garáží? Práve teraz áno, pretože sezóna garáží je v plnom prúde a pokiaľ chcete mať garáž do zimy hotovú, aby ste mohli parkovať v zime, aby ste nemuseli škrabať to auto každé ráno, tak práve teraz je ten správny čas, aby ste si garáž objednali. Prídem, už máme namerané, už mám nakreslené, alebo mi urobíte dobrú službu? Urobíme aj dobrú službu. Vy si to môžete zamerať, ale pokiaľ ste není rozhodnutí, či napríklad chcete len garáž alebo chcete k tomu aj prístrešok, tak je dobré zavolať si odborníka. Ponúkame službu Gardeon u vás doma, kedy príde odborník od nás firmy, ktorý príde, poradí vám, zameria, ukáže vám, aké materiály napríklad máme, aké farby omietky, aby ste si vedeli garáž zladiť k vašej nehnuteľnosti. Môžete si vybrať farbu atiky, farbu okien, farbu garážovej brány, farbu dverí dokonca a takisto aj tú omietku, ako som už spomínala. A môže sa stať, že mi odporúči nejaký iný model, ako som si ja zvolil, vhodnejší model na môj pozemok? Častokrát sa to stáva, kvôli tomu, že niekto si myslí, že potrebuje napríklad iba garáž, ale potom zistí, že do budúcna moje dieťa bude o 2 roky robiť, dajme tomu, vodický preukaz, bude potrebovať asi nejaký automobil, tak my mu poradíme, že tak máte teraz takýto problém, kedy potrebujete vlastne vyriešiť len parkovanie vášho automobilu, ale následne o 2 roky už budete potrebovať ďalšie parkovanie pre ďalší automobil. Vtedy poradíme, že napríklad môžete si spraviť väčšiu garáž, alebo ak plánujete v budúcnosti nejakú diaľničku, vyrábať si nejaké veci alebo majstrovať, odporúčame napríklad väčšiu veľkosť tej garáže, aby ste si tú garáž mohli využívať aj nejakým iným spôsobom. A častokrát sa stáva, najmä teda na Slovensku, že tá garáž ako pôvodne bola myslená na parkovanie automobilu, tak skončí tak, že je tam niečo takéto. Čiže diaľnička. Musím povedať, že parádna diaľnička a vedľa garáž. A vedľa garáž, ktorá je v podobe prístrežku. Budem trošku rýpať. A budem sa pýtať ako keby za divákov, ktorí sú takí majstri trošičku a povedia si, postavím si sám. Kde je výhoda, že vy mne to spravíte? Výhoda je v tom, že máte to oveľa rýchlejšie a nemáte žiadne dodatočné náklady. Dnes je problém v tom, že v podstate majstri, ktorí sú na Slovensku alebo aj v Českej republike, je ich veľmi málo, čakacie doby sú strašne dlhé a takisto tá stavba sa vám môže predražiť. Čiže miesto toho, aby ste mali garáž postavenú, dajme tomu za pol roka alebo za rok, tak ju môžete mať za 2 až 3 mesiace už hotovú a pripravenú na používanie. A za ako dlho mi to zmontujete celé? Závisí od veľkosti stavby, ale takáto klasická garáž s prístrežkom nejakých 6 hodín. S vybavením, so všetkým? S vybavením nie, vybaviť si ju budete musieť sám, ale teraz máme... Nehovorím teraz, že auto mi tam dáte tiež vy. To nie, auto musíte mať vlastné, samozrejme. Ale máme teraz novinku, spustili sme nový e-shop, kde si môžete zakúpiť rôzne vybavenie, či už do dielne, alebo do garáže, nejaké regálové systémy a takéto veci, prípadne dokonca aj do kancelárie, takže ak tam chcete mať napríklad, dajme tomu nejaký sklad e-shopu, predávate nejaké veci, alebo si tam chcete niečo majstrovať, tak takéto vybavenie u nás na e-shope ponúkame. Mne sa páči, že je to naozaj tak ako fasáda domu, že je to na nerozoznanie. Človek naozaj nevidí, že je to montovaná garáž. Len chcem ešte vedieť, či mi dodáte aj takúto bránu, kvalitnú bránu a či všetko je servisované. Áno, všetko je servisované. Ponúkame vlastne 10-ročnú záruku na naše stavby. Prípadne je možnosť dohody aj na nejakú dlhšiu dobu záruky. Všetko dodávame my, spolupracujeme s kvalitnými značkami a s kvalitnými firmami. A pokiaľ sa niečo stane, tak v základe máte 3-ročnú záruku na každú stavbu. A chcem teda využiť všetky služby Gardeonu, vrátane možných produktov, moje rozhodovanie a dajme tomu aj tých vašich odborníkov, aby mi poradili, čo na tom pozemku, ako ho využiť čo najlepšie, tak kontaktovať sa mám ako, kde? Stačí prísť na náš web www.gardeon.sk a tam všetko nájdete. Veronika, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, Maja.